A prečo ja padám do také lokality, kde nič není? Ty hráš každý deň? No tak to si mi predstaviť, Jakub. Vy keby nemusíte chodiť do školy, tak... O ne. To hráte od rána do večera. Jako, ja keby nemusím chodiť do roboty, tiež robím one tento Fortnite content. Tento pitek sa volá Kluby. Čo? Tento pitek sa volá to dobrý. Nezobral sa ti nič. Nechceš, tak ani. Potom, keď bude volať čo ste, potom povedz. A pozri. A baka, za tým čo sa to... No, to sa to urobiť, ja idem robiť. Kde sa? To sú monstra! Ja to len... Kámo, tréning na slepicách sa vyplatil. Ale víš, že teraz sme dosť zraniteľní. Lebo keď my sa budeme zapodievať bosom, tak one. Nemám náboje, nemám náboje! Kámo, to čo robí? Zeber si ho, keď chceš. Prečo mám toľko žranic? Chceš maso? Na výmenu, fajn. Poď sem. Ryan, poď sem. No, idem, idem. Počkaj, máme tu ono. To pekne raz vybavíme. Ale! Nestihol som nabiť. Poďte sem. Tu sú dvaja pri mne, pozor. Nevadá, čo? Jeden dostal. Tak to si nemalo. Dvaja sú tu, stále sú tu dvaja. Aha. Tam bol z vody ťa dal. Filipendo. Filipendo, jaký tu máš nick? Však ja si vaše nicky nepamätám. Tam sú. Čakajú na teba. Dám im za 200. Jedného vybavím, kde... nabij si, 4 náboje máš, nabij si. A nemusíte ti voliť! Ale prančelko... Ja to si ty s tými čínskymi znakmi, kámo, ja som ti hovoril, ne? A čo si si to menil? Kde ťa môžem... A tam bolo. Tam máš rybuť. Idem tam. Sice ide to mimo zónu, ale dá. A dal si ich? Alebo ešte tam boli?
Nie. Nedal si jich? Začkej, ale teraz, aby to neočuli, ne, ani išli po tebe, víš? Vítám na slobode. Díky. Počkej, počkej, ale kde sa môžem nahýl, lebo idem k tebe, idem k tebe. Čakaj, idem k tebe. Dobre, dobre. Tam sa strývajú hore. Zas nič moc, ale... Nábojky. Lepšie brdzavým maným. No moc ti neostalo. Hovoril o tom Niku, však už si mi to napísal, Filipendo. Bacha, tu je. Ale. Berem roha. Aha, no to ještě funguje, furt. Aha. Dočkaj, my jsme mimo zónu. Ha. Jak si tam vyšel? Do prdeli práce. Pekne pozdrav po malom blížku, ti nevíš kráve ven. Co to kašlem? Tam sa dvaja strieľajú. Musím mimo zónu. Idem k tebe. Moja postavička není schopná vyskakať jeden malý brížek, vieš? Tam sú. Fú. Niekde tam. Počujem ich, tu je. Jaj, behol tými do rany, nevidel som ho. Ale padol dole. Prepač, prepač. Tak. Sedem nábojov, neviem. Čo chceš? Potrebuješ niečo? Nebaví tá postava. Nie, Filipendo. Špatný level design. Nie, nepotrebujem za to ani žiadom ešte náboje, nájdem po ceste, ale tak to už je jedno. Koľko máme? 31 ľudí ešte, čo? Nič, poďme hen tam hore. Aha, dom. Poďme do toho domu. Máme čas ešte. To sú fajn veci. No, to všetko to vymeníme. Fajn. Kde je? Hore sú nad nami. Poďte dole, vy šmejdi. Idem hore. Bacha, dvaja sú, jeden čakal za chrbtom.
Krásně, bacha, bacha, jeden. To jsem nepochopil.